potom máme ešte také špecifické slovesá, ktoré majú špecifické tvary. Volajú sa modálne slovesá, verbá. A medzi modálne slovesá patrí chcieť, smieť, vedieť, môcť, musieť a mať. A teraz sa pozrieme na to, ako vyzerajú v jednotlivých osobách. Singulári v jednotnom čísle a pluráli v množnom čísle. Čiže ja chcem, pozrite, nie chciem, ale chcem. Hej? Ja chcem, ty chceš, on, ona, ono chce, my chceme, vy chcete a oni chcú. Napríklad, máme tu konkrétny príklad. Chce ísť Peter na koncert? Nie, nechce, nemá rád klasickú hudbu. Čiže vidíme negáciu, robíme tak, že pridáme písmenko N a E, nechce a píšeme to spolu. Čiže chce, nechce. Dobre, potom druhé modálne sloveso máme vedieť. Hej, napríklad ja viem pekne spievať. Hej, vedieť. Vedieť niečo robiť. Ja viem, ty vieš, on, ona, ono vie, my vieme, vy viete a oni vedia. Napríklad, hej, pozrieme sa, vedia Karlo a Zuzana tancovať? Nie, nevedia, lebo ešte sa len učia tancovať. Hej, čiže opäť vidíme vedia a negácia nevedia. Hej, čiže N a E opäť a píšeme spolu. Dobre, potom máme slovo musieť, must, hej, čiže ja musím, hej, musím sa učiť napríklad na skúšku, do školy, na univerzitu, hej, musíš, musí, my musíme, vy musíte a oni musia. Vidíme, máme tu príklad, čo musí Zuzana robiť. Zuzana musí študovať na skúšku. A čo nemusí Zuzana robiť? Nemusí ísť na univerzitu. Čiže opäť vidíme aj negáciu. Musí, nemusí. Dobre. Môže nám prečítať Emília. Musieť. Musím, musíš, musí, musíme, musíte, musia. Musia. Dobre. Potom máme slovo smieť. Hej, ja smiem, ty smieš, on, ona, ono smie, my smieme, vy smiete a oni smú. Hej, pozor, je to taký tvar, že chcieť, chcú, hej, smieť, smú. Hej, čiže smieť je v podstate podobné niečo ako môcť, budeme si hovoriť. Smie ísť Janko do kina, ako keby môže ísť so mňou večer do kina, lebo dávajú horor. A mama mu povie, nie, nesmie, tento film nie je pre deti. Hej, čiže nemôže ísť, nesmie ísť. Hej, je to zakázané. Hej, mama mu to zakazuje. Dobre, môže prečítať Artem. Smieť. Smiem, smieš, smie, smieme, smiete, smú. No. Dobre, podobné je slovo môcť. Hej, ja môžem, ty môžeš, on, ona, ono môže, my môžeme, vy môžete a oni môžu. Je to podobné ako slovo smieť, môcť. Napríklad, môže Robert plávať? Nie. Robert nemôže plávať, pretože prší a bolí ho noha. Hej, nedá sa mu, nemôže to v tejto chvíli robiť. Dobre, môcť nám môže prečítať Ildana. Môžem, môžeš, môže, môžeme, môžete, môžu. A to UO čítame ako UO, hej, môžem, môžeš ako UO, hej, čiže môže, môžeš, môže, môžeme, môžete a môžu. Dobre, a posledné slovo máme ako have, mať, hej, čiže ja mám, ty máš, on, ona, ono má, my máme, vy máte a oni majú. Napríklad, čo má Johana v pláne robiť? Johana má ísť na nákup. Čo nemá Johana robiť? Johana nemá kúpiť šampón. Lebo mama jej povedala, že má kúpiť nejaké iné veci, ale šampón to nie je. Čiže nevie Johana, čo má kúpiť. Či má kúpiť svetlé alebo tmavé sviečky. Čo jej povedala mama, čo má robiť. Čiže máme slovo mať.
Čiže negácia je mať, nemať. Píšeme spolu. Dobre, a môže nám prečítať Irina slovo mať. Mám, máš, má, máme, máte, majú.